Jedna z najkrajších metropol v Európe je lákadlom aj pre slovenských turistov. Čoraz viac turistov prichádza do Ríma samoorganizovanie. Slováci sem najčastejšie prichádzajú na 2 či 3 dní. Za ten čas chcú vidieť čo najviac. Môže byť veľmi užitočná pomoc a rada turistického sprievodcu, ktorý tu žije. Pani Záborská, ktorá tu žije 20 rokov, nám prezradila niekoľko užitočných rád. Pokiaľ prichádzate do Ríma cez víkend, tak určite si naplánujte návštevu antického Ríma na nedeľu predpoludne. V tom čase je tu najmenej turistov. Frekventovaná cesta v okolí pamiatok je uzavretá a mení sa na pešiu zónu. Nemíňajte zbytočné peniaze na fľašky s pitnou vodou. Pitná voda tečie v Ríme na každom kroku v takýchto fontánkach. Sú to fontány po celom Ríme, nájdeme ich takmer každých 100 metrov. Pokiaľ dostanete chuť na kávu, pite ju tak ako Taliani, postojačky. Výrazne ušetríte. Majitelia barov musia zaplatiť obrovské peniaze za prenájom stolíkov. Takže káva stojí dvakrát toľko, keď pri nej sedíte pri stolíku, ako keď si ju vybijete, tak ako pravý Talian. Veľký pozor si treba dávať aj na jedlo, ktoré si kupujete. Mnohé reštaurácie majú totiž prívlastok turistické. Ponúkajú mnohokrát polotovary, ktoré sú rozmrazené, alebo veci z predchádzajúceho dňa. Ušetriť čas a peniaze môžete aj pri návšteve kultúrnych pamiatok. Z tejto vyhliadkovej terasy máte Rím ako na dlani. Navyše bez toho, aby ste museli čakať v dlhých radoch. Stačí sa výťahom vyviezť na túto budovu v centre. Odtiaľ to máte oveľa lepší výhľad ako z kupoly baziliky svätého Petra, kde sa čaká niekoľko hodín. Na záver ešte 3 dôležité rady. Treba sedieť do zásoby, to znamená strážiť si každú trošku energie, ktorú máte na chodenie po pamiatkách, na toaletu chodiť do zásoby a tašku strážiť v takejto základnej pozícii. Pavol Čertík, televízia Joj.